Topánkovej, paní učitelky Kubinovej, jedna pieseň od Heleny Vondráčkovej a Jiřího Korna. Môžeme. Já kdysi s úsměvem ti říkám častokrát, že jsi mé slunce, o němž nikdo nemá zdání. Řekl jsem to vážně, jenže nesmíš to tak brát. Přeháním rád, to bude dít. Už raději mlč a dívej hvězdím, jsou ty tmavý. Přichází úsvit, velké slunce hlásí rád. Co přát si krásnějšího nad ten zázrak sám. Že ty mě máš. Že já tě mám. Nic
vám všetkým, že ste vydržali až doteraz, až do konca, lebo teraz prichádza posledný bod, posledné číslo dnešného záverečného koncertu žiakov základnej umeleckej školy Žiačskej stráže a tanečnej skupiny Šans. A bude to prekvapenie. Bude to prekvapenie, ale ja som sa teda dozvedel vzadu, pošepkali, že tie prekvapenia vlastne budú dve. Takže keďže budú dve, tak vás poprosím ešte po tomto prekvapení zostať na to ešte ďalšie prekvapenie, dobre? Takže ďakujem vám veľmi všetkým, že ste prišli že ste prišli podporiť tak jak pani Šelku, tak aj všetkých žiakov, ktorí si myslím, že dali do toho maximum a tento školský rok bol úplne vynikajúci, čo sa týka výsledkov, čo sa týka hodnotia všetkého a dúfam, že sa uvidíme v takomto počte aj niekdy na budúce. Takže krásne prázdniny, krásne leto a vidíme sa opäť na budúce. Ďakujem, ahoj a ešte jeden